Po prvý raz zavíta do spišsko-noveskej športovej haly chorvátske družstvo a nehociaké. Súperom Rikonu bude účastník Euroligy FIBA ŽKK Nový Záhreb. Záhreb prehral z doterajších 8 duelov v Melke len 2. Aj na Spiši bude veľkým favoritom. Ale my sa nikdy nezdávame a s vašou podporou si na všetko trúfame, tak príďte nás dnes pozbudiť. Príďte do haly alebo si zapnite Rikon TV. Vidíme sa a počujeme v piatok podvečer. My sa nikdy nezdávame a s vašou podporou si na všetko trúfame. Ty vole. My sa nikdy nezdávame a s vašou podporou si na všetko trúfame. Tak príďte nás zajtra podporiť. Nie, či to dnes, či kedy? Tak už zajtra bude. Tak s vami zajtra, hej.